Dnes ti poviem pravdu o marketingu a prečo to, čo ti všetci prezentujú na sociálnych sieťach, že ako rýchlo si vybudovať značku, ako si zvýšiť dosahy 500 zhliadnutí na 10 000 zhliadnutí s pár trikmi nefunguje a prečo to nie je pravda. Na sociálnych sieťach poznáš určite veľa tvorcov, ktorí sa ti snažia ukázať, že nejaký trik, ktorý ti zdvihne zhliadnutia z 500 na 10 000, ktorý ti prinesie 10 000 nových followerov, a že si vybuduje značku za pár mesiacov. Vôbec to tak nefunguje. Títo tvorcovia sa ti len snažia v konečnom dôsledku predať nejaký produkt, nejaký vlastný produkt, nejaký produkt, ktorý ani nie je kvalitný, a na to, aby sa im to podarilo, si potrebujú získať pozornosť veľkej skupiny ľudí, získať si ich dôveru, aby im ten produkt následne mohli predať. Na to, aby sa im to podarilo, potrebujú upútať nejak v prvom rade tú pozornosť. Takže sa ti snažia ukázať nejaký trik, následne ti ukážu nejakú štatistiku, ktorá by to mala potvrdiť, ale je to len vymyslená štatistika. Je to proste fake, ktorý sa nikdy nestal, je to niečo len možno vo Photoshope vytvorené, že prepíšu tam nejaké čísla a prekreslia graf. A následne sa ti snažia predať nejaký produkt, ktorý v konečnom dôsledku aj nie je kvalitný, a keď si ho kúpiš, nič sa tam poradne nenaučíš, naučíš sa tam len nejaké povrchné veci, nikdy tam nie je nič dopodrobne vysvetlené, princípy, ako to funguje, takže vlastne ťa len oberú na nejaké peniaze. A takto si častokrát títo tvorcovia na takýchto populistických rečiach naháňajú pozretia, snažia sa oklamať nejak tých ľudí, aby im dôverovali, a následne sa im snažia predať nejaký produkt, ktorý je nekvalitný. Ale ľudia by si mali uvedomiť, že neexistuje žiadna taká rýchla cesta, ako si budovať značku, ako si budovať dosahy, mať vysoké zhliadnutia nejakým rýchlym spôsobom, a väčšinou, keď nám to niekto hovorí, tak je to človek, ktorý sa nejakým rýchlym spôsobom snaží vybudovať tú značku a zarobiť nejaké rýchle peniaze. Čo potom reálne funguje na to, ak si chceš vybudovať tú osobnú značku, chceš sociálne siete využívať na nejaký predaj svojich služieb, predaj svojich produktov a nechceš si zaskupovať takéto nekvalitné nejaké kurzy, workshopy a tak podobne. Budovanie značky je dlhodobá a systematická vec, čiže keď ideš do toho, musíš rátať s tým, že to nebude niečo na pár mesiacov, musíš počítať s tým, že je to niečo, čo môže trvať kľudne 2-3 roky, kým to začne prinášať nejaké výsledky. A hlavne predtým, ako začneš, alebo aj keď si začal, ale chceš, aby sa ti začalo nejak to rýchlejšie budovať a dariť, potrebuješ si definovať 3 základné veci. Prečo tvoja značka existuje, a v čom si iný, aké problémy rieši, čo nechceš robiť ako ostatní, alebo že v čom si lepší ako ostatní. Ak si definuješ tieto 3 základné veci, pomôže ti to sa odlišiť od podobných tvorcov, od podobných značiek, ako chceš vybudovať ty. Budovanie značky nie je kopírovanie obsahu, kopírovanie formátov, tvorcov, ktorých sleduješ. Potom to nie je značka, je to niečo okopírované, čo je len do počtu. Potrebuješ sa v prvom rade odlišiť, robiť niečo inak, musíš mať jasne definované, aké sú tvoje benefity hlavné, na ktorých budeš staviať, čom si odlišný, čo prinášaš, akú hodnotu prinášaš ľuďom, aké konkrétne problémy im riešiš. A na základe týchto vecí si budeš budovať značku, budovať svoju vlastnú komunitu, svoj vlastný brand. A toto je značka, nie sú to len followery, videnia a dosahy. Ak budeš mať tieto 3 veci definované, následne vieš postúpiť na ďalší krok, a to je definovanie ideálneho zákazníka, tzv. Avatara, a neskôr aj na piliere tvojho obsahu, o čom by tvoj obsah mal byť, čomu by si sa mal venovať, akým okruhom, aké témy by si mal rozoberať. A presne tieto veci, ideálneho zákazníka a piliere obsahu, budeme rozoberať v ďalších videách, takže ak je to niečo, čo sa chceš naučiť a chceš sa venovať marketingu a budovaniu značky, daj mi follow, aby si ich mohol pozrieť, keď výjdu. Po prípade, ak chceš jasné návody a chceš šablóny, chceš si tú cestu v budovaní značky urýchliť, chceš vedieť všetky základy, ktoré potrebuješ vedieť, chceš to mať všetko zhrnuté pokope a naučiť sa to rýchlejšie, mám pre teba workshopy, ale ktoré sú zdarma, aby si nemusel nič platiť a vedel si sa tie základy naučiť rýchlo, jednoducho a bez toho, aby si niekde musel utrasať peniaze. Takže ak je to niečo, čo ťa zaujíma, klikni dole, môžeš si to pozrieť a vidíme sa pri ďalšom videu.